Nezabudnite, 17.11. ideme do ulic, rozbijeme ulice, normálne všetci povinne, teraz nie kvôli tomu, za koho ste stranu, ale spojiť sa ako ľudia, lebo toto není normálne. Toto není normálne, tak Slovákom brať. Ja nesúhlasím, aby z mojich daní boli žiadne odmeny, nesúhlasím, aby dostávali také platy, kurva však ani nechodia na tie parlamentné schôdze. Rozumieš? Nič nerobia pre ľudí, absolútne nič. Tak Čavo bol 3 mesiace PN, tak on porozdával 90 000. No tebe musí kúrovať, Slováci nemajú čo žrať, vy zmrdí vydrbaní. 17.11. všetci ideme do ulic, kámo, všetci ideme do ulic. Ako ľudia sa spojiť, toto není normálne. Rozumieš, toto je normálne výsmech do papule. Výsmech do papule všetkým Slovákom, rozumieš? Ja nechápem, že mesta ešte nie sú rozbité. Že ich ešte niekto